for the little key chains, but you will only be using my powers. Thank you.
teraz? Teraz to predtým, čo bol jediná... No mal si hlasy, že to budem predtým. Každý máš na hlasy, ale dobre. No to musíš na hlasy. Hej, a... Ale dva nemožné drhy, ale až na tretí sa prehráva, čiže ešte môžem. Aha, čiže, čo je na teho? Dobre, takže máš, až keď spojíš, tak prehrávaš, čiže. Partia skončila. Thank you.